No, na prvej hodine je to vždy také, že najprv im dávam len chodiť, jednoduchú chôdzu, pretože tam... To by som zvládol. Áno, lebo by chodil. Tam veľmi rýchlo vidím, či sa hanbia alebo nie, a teda potom pracujeme na tom, aby sa nehanbili. A keď naozaj už sa cítite sami dobre so sebou, so svojím telom a ste sebavedomí, tak tá chôdza vyzerá úplne inak aj v bežnom živote. A ako by som musel chodiť, keď chcem tancovať? No, to sa ti nepodarí. Veľmi sebavedomo. Váže? Áno, treba jasne. Proste zo seba vydať tú ženskosť. A môže sa rovnako pekný dverk tancovať s veľkým? Zatlač na svoju ženskosť. Ale aj s menším zadkom. Áno, toto je taký veľmi častý predsudok, že len s veľkým zadkom, ale samozrejme dá sa to aj s menším zadkom. Ide hlavne o techniku. Prečo je tam práve ten veľký zadok taký dôležitý? Alebo väčší? Má väčšiu zotrvačnosť. Aj to. Väčší dílej. Tučí sa tu trasy a ten pohyb a tam je ide o to, aby to lietalo. Áno, presne tak. Však toto sú tí vieci. To je v podstate... No teším sa na to. Je celú ľudí Davida nám. Ja. Natálka, chodím dosť sebavedomo? Ešte by som to vylepšila. No poďte ma to naučiť, prosím. Buďte taká dobrá. Je to na tvrk toto v poriadku? Je pre mňa nie, to je na pole. Dôležité je naozaj chodiť tak, že si užívam sama seba. Až naozaj takto? Je to... Musím sa vedieť predať kvázi. Musím a keď vedieť... mi to zostane a pôjdem tak do obchodu? Tak ťa tam niekto kúpi. Vlado, čo do obchodu, ale po bare, keď tak pôjdeš. Koľko šťastia. To ti pár chlapov aj objedná, no? Aj, aj. Vlado. Oveľa lepšie. No. No. A to už som v druhej lekcii. Áno, oveľa no. Lepšie, musím povedať. Trošku ako sliepka lepšie? Si chodil, ale ináč pohodne. Kohute nohy. Mišo inak chodí dosť ťarbavo, on by sa mohol naučiť trošku lepšie chodiť. Dnes nie je ten deň. Dobre. A myslíte si, že aj chlapi by toto vedeli dobre tancovať? V zahraničí to robia aj chlapi. A na veľmi vysokej úrovni, musím povedať. Ano. Zvláštne, tak, ale nevadí, no. Priznám sa, že zadkom hádzať sa teraz asi neodvážim. Ani by diváci z toho nemali veľký efekt. Ale z vášho by mali. To áno. Skúsime to? Teda skúsite to? Môžeme aj spolu. Ale jak sa tam tlačí. Ja som to videl na videu, to nie je hocičo. To určite. To naozaj nie je hocičo. Presne tak. Ja toto je na ortopéda, čo ty predávaš. To je na psychológa toto. To je za... oveľa niekde ide.